19. január, Svetový deň snehu, si pripomíname aj v Poprade. Športové stredisko detí a mládeže Poprad Tatry v spolupráci s mestom Poprad a Základnou umeleckou školou pri Spojenej škole letnej pripravili pri tejto príležitosti výtvarnú súťaž a nedeľnejší Bandy Cup na svahu v Lučivnej. Tohtoročným sloganom Dňa snehu je Vyťahnite deti na sneh. V tomto duchu sa nesú aj podujatia, ktoré pri tejto príležitosti pripravili organizátori. Táto výtvarná súťaž je súčasťou preteku, ktorý sa bude organizovať 19. januára v nedeľu v Snowpark Lučivna. Spojili sme kultúru so športom, aby sme vlastne širokú verejnosť zapojili, nie len deti, ktoré už športujú. Pýtame každú iniciatívu, ktorá sa venuje deťom, ktorá rozvíja ich talenty a schopnosti. Výtvarná súťaž na tému Prečo je zima krásna deti oslovila. Organizátori Dňa snehu v Poprade ostali milo prekvapení množstvom doručených súťažných prác. Mňa prekvapilo hlavne to, že sú to práce z celého Slovenska. Prišli nám práce z Bratislavy, prišli nám práce zo Stropkova. Početne sa zapojili naše popradské školy, takže milo sme prekvapení. Trojčlennú porotu preto čakala neľahká úloha. Máme tri kategórie po troch výhercov, ale nakoľko nám prišlo 240 prác z celého Slovenska, z rôznych teda základných škôl, materských škôl. Rozhodli sme sa rozšíriť ocenených, čiže v každej kategórii oceníme po 6 detí. Deti sa zhostili témy, ako sa patrí. Súťažné práce prekypujú farebnosťou, originalitou a fantáziou. Myslím si, že je to veľmi široké spektrum rôznych tém, kde vychádzali od inšpirácie s prírodou, snehom ako takým, snehovými vločkami, zasneženou krajinou, ale samozrejme nechýbali tam témy športu a vôbec zimných aktivít, ktoré deti majú radi. Blíži sa zimná olympiáda, zimné olympijské hry, takže toto naše podujatie, táto výtvarná súťaž je zároveň pozdravom Popradu zimných olympijských hrám a slovenským športovcom, ktorí nás tam budú v Soči reprezentovať. Porota svoju úlohu zvládla, vybrala najkrajšie práce, ale mena víťazov zatiaľ neprezradila. Slávnostné ocenenie víťazov sa uskutoční až v nedeľu v Ski centre Lučivná. Kde vlastne organizujeme pretek Ski Bandy Cup, ktorý je memoriálom Ondreja Fábriho, ktorý významným spôsobom sa zaoberal ešte v bývalom režime podporou športovania detí a takýmto spôsobom chceme pokračovať v jeho odkaze. V priebehu januára budeme inštalovať tieto práce vo vestibule mestského úradu a teda občania mesta Poprad alebo návštevníci si budú môcť tieto najlepšie práce deti z celého Slovenska prispozrieť k nám na mestský úrad do vestibulu.